Svet, ako ho poznáme, končí. Príchodom vedmy sa začína súboj svetla a temnoty o budúcnosť našej civilizácie. Nie, nebojte sa, nie je to zo súčasnosti, i keď... No nič, toto nechajme tak, toto filozofovanie. Reč je o novej fantasy minisérii so strhujúcim príbehom. My sme sa už dnes o tejto novinke rozprávali a rozprávať sa budeme s ďalšími našimi hostiami. Ja začnem dámou Gabikou Martinkovou. Ahoj, dobré ráno. Ahoj, dobré ráno. Ktorá hrá Luciu v tejto minisérii a máme to aj Jakuba Kronera, režiséra minisérie Vedma. Dobré ráno. Dobré ráno. Ahoj. Ako, mňa asi musím povedať, že najviac prekvapila informácia, že Gabika Martinková bude hrať negatívnu postavu. A ja, že toto nie. Ako je toto možné? Aké je stvárňovanie negatívnej postavy v tvojom prípade? To musí byť výzva pre každého herca, nie? Vyskúšať si charakterovo odlišné postavy. Je veľmi vďačná, ak herec dostáva rôzne príležitosti, takže som veľmi vďačná, môžem ti to verejne povedať, že ste nabrali odvahu aj s Adrianou Kronerovou obsadiť ma do tejto postavy a že som si to konečne mohla naplno vyskúšať. Ja som raz hrala negatívnu postavu na vašom U v našom školskom divadle, to bol môj prvý. A odvtedy prešlo pár rokov. A prišla takáto druhá príležitosť. Ako sa ti hrá takáto postava, prepačkujte? Veľmi dobre. Čokoľvek, čo je iné pre herca, tak je veľmi vďačné, že ponúka takú možnosť otvárať nové možnosti. A to je väčšia sranda, nie? Je to super. No. Konečne si mohla ukázať svoju pravú tvár. Ja si tiež myslím, že týmto sa mi otvorili nové cesty. Jakub, ako vám napadlo Gabiku osloviť do takejto postavy? No, my s ňou už spolupracujeme, myslím si, že dosť dlho. Ja mám pocit, že snáď od 2016 roku, takže my radi spolupracujeme s Gabikou a tým, že vždycky u nás hrala také tie pozitívne postavy, tak nám to prišlo, že vlastne je to super vyskúšať si niečo aj iné, nejakú inú polohu a myslím si, že to aj vyšlo pekne. Hovoríš, my u nás hrala, my sme aj spomínali Adrianu Kronerovú, takže aj to ľuďom tak docvakne, že ste rodina, teda mama a syn, takýto pracovný tandem. Ako to ide dokopy? Lebo niektorí ledva zvládajú možno také víkendové posedenia s rodičmi. Vieš, že idem k našim na obed, musím sa duševne pripraviť a ty s tvojou mamou proste robíš takéto veci. Tak nám to celkom nejak funguje. Ja sa z toho veľmi teším. My máme dobrý vzťah a už vlastne robíme nejaký tretí seriál, je toto snáď, a dva filmy, takže ja mám radosť, že s ňou môžem spolupracovať. Takže už ste rozbehnutí. Ešte predtým, ako sa budeme venovať samotnej vedme, Gabi, ako to ty vnímaš, teraz narážam na ten žáner, hej, fantastický svet, fantastické veci sa tam dejú, čary, bytosti, schopnosti a teraz takéto fantastické žánry, ja neviem, horory, hej, science fiction, komiksy sú veľmi obľúbené, romantické filmy tiež bývajú celkom dobré fantasy často. Máš vzťah k tomu alebo nemáš? So svojou prácou už prišlo to, z mojou prácou prišlo to, že už ten vzťah začíname mať. Kedysi som bola skôr fanúšikom takých tých realistických drám, pretože mi to prišlo také, že som sa s tým vedela najviac stotožniť, ale čím ďalej, tým viac mám rada takéto rôzne žánre a som vďačná za to, že sa na Slovensku začínajú robiť. A takýto žáner zo sebou prináša mnoho víziev nielen pre hercov, ale aj pre tých, ktorí tvoria to dielo, ten film alebo ten seriál. V čom to teda, Jakub, bolo pre vás ako pre tvorcov, pre tých, ktorí to dávali dokopy, náročné? No, je to z viacerých úhlov náročné, tak myslím si, že aj tie triky, aj tie kaskaderské niektoré veci, ktoré sme tam museli robiť, bolo pre mňa také celkom nová skúsenosť, ale asi aj pre teba, neviem, že vysieť na lanách a pripravovať tie scény, takže je to trošku iný žáner, ako keď sa robia iba nejaké presne romantické filmy, ale ja som rád, že sme si to mohli vyskúšať. U nás sa to úplne príliš až tak zatiaľ netočí, takže sme boli v tom, že sme sa nemali ani koho spýtať, ani museli sme to celé vlastne nejak vyskúšať prvýkrát. Teraz sa pozerám a toto ma vždy baví sledovať zákulisie tých vecí, ako sa pripravovali, ako sa točili. Toto teda naozaj väčšinou poznáme z tých zahraničných produkcií, že keď človek sledoval nejaké Hry o tróny alebo niečo, tak tam práve videl, že na tom zelenom proste herci musia robiť takéto rôzne kúsky. Vyzerá to fantasticky. Zrovna tieto scény sú vtipné, lebo vlastne jedno z najviac, čím sme bojovali, bolo počasie, keďže sme točili na jeseň a ty si pamätáš, tento deň nám úplne pokazilo počasie, takže sme ho museli vlastne nafingovať celé v štúdiu, ale bolo to celkom zábavné. Ja som videla tú scénu zostrihanú totiž ešte v tejto surovej verzii, takže tam je, že lúka a celok, prepáčte.
Potom záber na zelenom plátne, iba tvár, ktorá sa otočí, potom je zase celok a je to strašne smiešné. A my tam hráme tú drámu na tom zelenom plátne. A ešte som to nevidela a som veľmi zvedavá a strašne obdivujem ľudí, ktorí dokážu toto dať dokopy. Že si premyslíte ten záber po záber a potom to viete dotrikovať tak, aby to vyzeralo uveriteľne. To musí byť ťažké aj pre vás hercov. Že teraz, a videli sme už veľa takých sme tam videli, ako tam robila efektov rôznych. A ono to naozaj je prítomné až po tej postprodukcii, hej, a vy to tam nevidíte. A to, ja si viem predstaviť, že niekedy to vie byť aj drina, ale niekedy aj sranda. Že hrať s niečím, čo sa na pláci vlastne nenachádza. No ono niekedy, aj keď človek hrá taký ten klasický film, tak si to nevie predstaviť, takže ako to bude vyzerať. Často tie pohľady nie sú ani reálne. Takže my veľmi často pracujeme s fantáziou aj v takých bežných produkciách. Toto bolo ale o to zábavnejšie, že sme mohli robiť také srandy. Tie kaskadárske kúsky, toto sa mi tam... Neprišlo ti, čo ja viem... Žiaria oči. Aj zábavne, čo lebo... Kaskadárske kúsky. Jakub, viac. Ja by som prijala aj viac. A boli tam aj nejaké také nebezpečné, že... Tak na nebezpečnejšie sme mali už nejakých dublerov, ale myslím si, že to naše herečky zvládli výborne, práve tie premety a veci. Ja myslím, že teba to tiež veľmi bavilo. Veľmi. A ja som sa nepriznala. Pamätáš, že som si nejak mala som dopadnúť, som sa nepriznala druhý deň, že som si vyrazila dých. Skúšali sme to niekoľkokrát na žinienke a človek si povie, aha, dobre, to mi ide, to dám. A potom sa obuje v tom záberke, dajú preč tú žinienku. Ja som si hovoril, že ak dobre to zahráva, ona si vlastne reálne vyrazila dých. Tebe sa to zapáčilo, toto. Čiže o pár rokov budeš ako Tom Cruise, ten tuším pri točení najnovšieho filmu, tej série Mission Impossible, tak ten, ja neviem, či 16 alebo koľkokrát skákal na motorke z útesu. Hej? A potom si padak otváral. Takže možno niekedy Gabika Marcinková v takéto... pozícii? Samozrejme, otvárajú sa nové možnosti na Slovensku. Finančne je to dostupné, tak prečo nie? Ale čo nie je, môže byť. Ja sa chcem spýtať Jakuba na tento obraz, ktorý tu máme v podstate od začiatku vysielania. Mňa by veľmi zaujímalo, že čo znázor niečo predstavuje, lebo od rána ho tu máme. Mm-hmm. No, tak tento obraz je práve v dnešnej prvej časti, sa s ním veľa bude hrať a zobrazuje vlastne vedmu, čo je svetelná bytosť a tento obraz namaluje jedna z postav, ktorú hrá Peter Vanek. V našom seriáli hrá postavu Daniela. Je to maliar, ktorému sa prísní vlastne táto vedma a začne ju malovať. A potom je ten výstav v galérii, kde sa stretnú všetky naše hlavné postavy a je okolo toho celá zápletka. Ale má predstavovať teda vedmu, ktorá prechádza cez portál do inej dimenzie, do vyššej dimenzie. Veľa čarov, veľa schopností, pokiaľ by si mala vybrať v tomto svete nejakú zaujímavú schopnosť, ale nie reálnu, hej, takú, ktorá je, no neviem, že fantastická, tak čo by si si vybrala? Ja už som raz túto otázku dostala a povedala som, že uspať moje deti do 10 dní. Ale niečo reálnejšie. No, presne. Nie, vážne, nejakú super schopnosť, ktorá by to bola? Lietať, neviditeľnosť. Ale práve chrliť oheň z očí. Nie, to by som... Také. Možno, že zahľadiť sa na človeka a dodať mu jednu dobrú vlastnosť, ktorú myslím, že by potreboval do svojho života. Je to pekné. Mm-hmm. Pekné. Ako by sa tento super rodina bolo? Mňa by bavilo cestovať v čase. Husté. Tešíme sa na to, čo nám vedma ponúkne a ja si myslím, že sa tešia na to aj naši diváci. Budú si to môcť vychutnávať na Vojo. Áno. Tak držíme palce, nech sa minisérii darí, nech si nájde svojich divákov. Tu sa hlásia hneď prví dvaja, že to mino.